Na schodze promovované 22. číslo zborníka robotoch studia Rutinika i knižka magisterky Heleny Medeši so ščerveným dopisané. Dúfam, že promocia bola úspešná, že ľudia z úvahu sluchali i o najnovšom čísle studia Rutiniki. A dúfam, že o mojej knižke, hoľim, že ja trudzela nebudz dopýta, stela som na príkladoch ukázať, že komu túto knižka namenená, jaký šehrišky praví u našem jazyku, jaký veľký úpiev srbského jazyka, jak by sme mali kerovať to tie hriešky, jak by sme še mali trúdziť, že by nám to jazyk co dlhšie týrval. Bo už som veľa raz varela, že ako budeme čúvať, tako dlho budeme mať. Na takých schodoch prichádzajú druhí fachovci, druhí zainteresovaní za kultúru, ktorí na tot spôsob môžu porovnať to, čo sa slučuje s nami Rusnacami v našej zajednici i odkaď oni pochodza. Na promocii uručený i počestný členský karty Društva za ruský jazyk, literatúru i kultúru a organizovaná je u sotrudnictve so Spokrajinským sekretariatom za obrazovanie, predpisania, úpravu i nacionálnej zajednici.